Napriek tomu, že je mobilný trh vážne presýtený rôznymi známymi, ale aj menej známymi spoločnosťami, sa raz za čas nejakej z nich podarí raketový štart až na vrchol. Iste, spoločnosť ZUK má od skutočného vrcholu ešte poriadne ďaleko, no o zariadenia tohto výrobcu je poriadny záujem a my si dnes predstavíme jedno z nich. Vítajte na stránke Fóny z Číny. Dlho ste hľadali zariadenie s výkonom vlajkových lodí, ktoré však neprekoná magickú hranicu 300 eur? Tak to máte šťastie, lebo ste ho práve našli. ZUK sa tento rok skutočne činí a pred mesiacom nám predstavil smartfón ZUK Z2. Jeho rozmery sú 141,7 x 68,9 x 8,5 mm a váži pekných 149 gramov. O najväčšiu časť tejto váhy sa postarala konštrukcia zo sklených vlákien spolu s 3500 mAh batériou. Konštrukcia je naozaj dobre spracovaná, no žiadny wow efekt sa pri nej nekoná. Z prednej strany na nás okrem 5-palcového displeja čaká hovorový reproduktor, selfie fotoaparát a hardwareové domovské tlačidlo. Z pravého profilu môžeme vidieť otvor na 2 SIM karty, vypínacie tlačidlo a tlačidlo na reguláciu hlasitosti. Ľavá strana je rovnako ako tá vrchná úplne prázdna. Na spodnej hrane nájdeme jack konektor, mikrofón, USB typu C a otvory pre hlasitý reproduktor. Spoločnosť ZUK nenechala nič na náhodu a nezabudla ani na skener od tlačkov, ktorý je integrovaný v domovskom tlačidle. Ten plní funkciu odomknutia alebo návratu na domovskú obrazovku a pri dotyku funguje ako šípka späť. Zadná strana ukrýva fotoaparát umiestnený v ľavom hornom rohu, vedľa ktorého je prisvetľovacia ledka a sekundárny mikrofón. 5-palcový LTPS Full HD displej ponúka dobré farebné podanie s nie príliš optimálnou hodnotou minimálneho a maximálneho jasu. Čo však poteší, je nočný režim, ktorý Z2 určite padne vhod. Procesor Snapdragon 820, grafická jednotka Adreno 530 a 4 GB pamäte RAM sa dohromady postarajú o dostatok výkonu na hranie tých najnáročnejších hier. Na ukladanie dát poslúži interná pamäť s veľkosťou 64 GB. Smartfón s týmito parametrami by mal ponúknuť aj poriadne svižný softvér. To Z2 z časti spĺňa, no nie všetky reakcie používateľského prostredia sú také bleskové, ako by sme očakávali. Android 6.0.1 Marshmallow dokonale prekrýva nadstavba ZUI vo verzii 2.0. Táto nadstavba je mierne chaotická, no ponúka celkom pekný a svieži dizajn. Ikonky sú rovnako ako vo väčšine čínskych nadstavieb umiestnené priamo na domovskej obrazovke. Systém je navyše možné obuť do 3 rôznych farebných kombinácií. O fotografie sa stará 13 megapixelový snímač so svetelnosťou f2.2 a fázovým zaostrovaním. Predná kamerka disponuje nižším 8 megapixelovým rozlíšením. ZUK sa tento rok skutočne snaží. To, či mu táto snaha vychádza alebo nie, sa dozviete už čo nevidieť v podrobnej recenzii.